Dýka medveďa je plná takých hrkávok. Takto sa dá pozrieť. Takže vítajte v škole. Ja som si vás chvíľočku vyrušoval, keď ste teraz posledné veci rozprávali, len ja som práve zavolal, manželka Andrej mi poslala práve tieto slajdy, lebo som nakopírovaný iba 10, nevedel som povedať, že dneska bude. Takže môžete si kľudne odložiť všetky papiere, ktoré máte. Každý dostane nejaký takýto materiál. Je to vlastne určené pre vás, aby ste si mohli aj po tomto skončení, vlastne po tej jednej hodine. Ja som rád, že... Ak môžeš, prosím. Ja som rád, že Andrej, Karol aj Jano mi umožnili vlastne takúto prezentáciu. Nech sa páči, podajte si. Neviem, či každému ide. A rád by som vám teda predstavil tento projekt, alebo projektový námet školy. Ja som, díky, že to premietáš, ja som dlhšie robil v oblasti vzdelávania a práve keď som sa spoznal s vami osobne, tak som zbadal práve akúsi potrebu, že možno to, čo sa dneska rieši, že to hnutie potrebuje nejako motivovať ľudí, nejakých zapájať a tak ďalej. A za druhé také východisko som videl, že vlastne hnutie potrebuje nejaké prostriedky získať čo najkratšej dobe. Tak som vlastne použil moje skúsenosti, kde viem, že v oblasti vzdelávania relatívne netreba žiadnu infraštruktúru, netreba žiadne budovy, stavby, pozemky, zariadenia stroje, vlastne predávajú z toho idei, myšlienkovú skúsenosti. Takže z toho vychádzal ten projektový návrh škola. Prvé východisko bolo to, že v súčasnosti získavame neuveriteľné množstvo informácií, ale iba zlomok sa dá použiť ako užitočné vedomosti. To si môžete prečítať a zrejme tisíce kurzov v súčasnej dobe beží. Každý viete, že každý chodí na nejaký športový kurz, sa chce zlepšiť v tom, schudnúť, zlepšiť svoj stav, dosiahnuť nejaké výsledky. Je veľa kurzov zameraných na psychológiu, to znamená, chce sa zlepšiť komunikáciu ľudí, chce spoznať sám seba, na tímovú spoluprácu a veľa ďalších kurzov, ktoré zase hovoria nejakom duchovne. Dneska tu beží akurát festival, v Parku je festival Hory a mesto, kde 4 dní premietajú pre komunitu ľudí, ktorí majú radi hory z rôzneho rozsahu. Tí ľudia tam prídu a každý večer nechajú 7 € za dobednejší blok, 7 € na pobednejší blok. V Ružinove je dvojdňový festival Dni zdravia, kde dennodenne asi v 3 salách prebiehajú prednášky a zase za dobeda platia 7 € ľudia, za pobede 7 €. Choďte sa tam pozrieť, budete mať zajtra čas, ja tam idem kvôli iným veciam. Sú tam stovky a tisíce ľudí. Pred 2 týždňami som bol v Koši, som videl podobný festival a takisto. Nič na to nie je treba, len aké si predávanie myšlienok alebo niečo také. Takže to je to východisko a druhá vec je rýchlo súčasných zmien vo svete, to znamená to, čo sa práve deje posledné roky. Rýchle technologické zmeny, ekonomické, migračné, sociálne, ľudia vzbudzujú vlastne akýsi strach a nepochopenie, lebo toto sme sa nikdy neučili. Nikto nás neučil, ako sa máme chovať, keď stratíme robotu. V Amerike existujú 3 generácie ľudí, ktorí už sú nezamestnaní. To znamená, otec to navšiel syna, ako má podporať podporu, tento navšiel svojho vnúka. U nás sú to nové veci, to všetko sa zmenilo za 20 rokov. Za 20 rokov sa tak zmenilo vlastne okolie naše a prostredie, že tí ľudia a škola, školy, na ktoré sme doteraz chodili, nám nedali tieto znalosti. Takže súčasnosť súženosť znalosti a hľadajú nejakú pomoc. A práve to riešenie, vychádzal som aj, ak môžeš teraz kliknúť na práve tie... Adam, mohol by som ťa poprosiť? Kam? Tak, to je ono. A tu som išiel fakt 11 Jacques Fresca, čo je. Tak Jacques Fresco vlastne na svojej stránke Mouen máte vlastne o vzdelávaní. On tam presne definuje, prečo by sa mal hnutie venovať vzdelávaniu, dokonca tam hovoria o tejto metóde. Takže nie je to nič nové, som použil vlastne tieto jeho východiska a riešenie by bola nejaká škola. Hovorím o nejakej alternatívnej celostej internálnej vzdelávacej aktivite, kde som veľmi vychádzal z Janových všetkých diskusných príspevkov. Vlastne pozrel som si starú diskusiu a presne som videl, že vlastne Jano to už rieši možno pol roka, rok, hovorí už o týchto veciach. Viem, že nebol na to čas, boli aj iné aktivity, preto som si dovolil ako keby zosumarizovať niektoré Janové názory a vlastne predložiť ich ako keby nejaké také ucelené forme. Takže založená by mala byť na princípoch tých, ktoré vlastne sa vyžadujú ako pečlom zmeny a mala by poskytovať vedomosti v oblastiach, ktoré neposkytujú klasické školstvo. To znamená posun našom myslení, postojov, hodnotách, činoch, zlepšiť komunikáciu, tvorivú spoluprácu, tvorivý potenciál človeka, poukázať na skutočné príčiny súčasného stavu, možno východiska a takisto podporiť prechodné obdobie. Ako cieľ hlavných projektov som si dal vlastne, ak môžeš trošku posunúť iba, že škola by umožnila členom získať kvalitatívne nové vedomosti, potrebné pre osobnú zmenu. To, čo sme tu hovorili, že tá zmena nepríde asi ani z hora, ani zo spodu, ale skôr zvnútra. Musíme tým ľuďom pomôcť, ako sa povie, otvoriť oči a naučiť sa dívať trošku iným spôsobom, aby sme vlastne získali, alebo aby hnutie mohol získať viacej takých sympatizantov. Takže to mala byť hlavná vec a druhá takisto prinavrátiť sociálne vzťahy k prirodzeným ľudským vzťahom, ako je súcitnosť, spolupatričnosť, sebestačnosť, súdržnosť a partnerské súžitie s prírodou. Vlastne dá sa povedať, že to zahrňuje tie základné princípy zmeny.
čiastkové ciele jednak reflektujú hlavné piliere zmeny, ale hlavne, o čom išlo, dakedy ten čiastkové ciele môžu byť v našom prípade aj tým hlavným, lebo hovorím o tom, že škola by mohla byť miestom stretnutí členov, zlepšenia ich spolupráce, zároveň možnosťou získať osloviť verejnosť, cieľom zvýšiť kritické množstvo zmeny. To je to, o čom tu hovoríme, že ľudia sa radi pridajú, začnú diskutovať, ale nemajú možnosť reálne sa stretávať. Niekto sa príde tú stredu, riešia sa nejaké veci, diskutuje sa, niekto príde v sobotu má možnosť, ale ak by sa možno prichystali nejaké stretnutia večerné s nejakou aktivitou, že sa tí ľudia môžu čo naučiť o sebe, ako lepšie komunikovať, aj pre svoj osobný život, nie iba z hľadiska hnutia, ale vlastne aby získali niečo sami pre seba, tak to by mohla vlastne byť škola na toto miesto stretnutí. Ďalej, škola môže vyskúšať ekonomiku prechodného typu lokálnej meny. Vychádzal som vlastne z návrhu Janovho, vlastne firma nového typu, kde si jasne definoval, že je to akási podmienka, kde by to mohlo ísť. Ďalej, škola otestuje projektovú štruktúru rozhodovacích procesov v praxi. V maximálnej miere by mala naplňať 4. pilier, to znamená šírenie osvety a informácií a svojou metodikou ktorá podporuje zvyšuje ekologicky správny účastník, potom ďalej. No ale hlavne ten tretí doplnkový cieľ, môže ešte trošku vyššie. Škola vytvorí priestor pre zmysluplné spoločné prežívanie ľudí, spoločenstva zmeny. To je možno práve tá vec, o ktorej sme tu hovorili, že ak akékoľvek hnutie, spoločenstvo, komunita chce nejako spoločne fungovať, je dobré, keď nájdu si najprv spoločné problémy, ktoré chcú vyriešiť. Potom si nájdu nejaké spoločné ciele, ktoré by sa mohli dopracovať. Potom si musia učiť nejaké spoločné kroky a zároveň musia spoločne tí ľudia žiť a komunikovať. Nestačí iba nejaké virtuálne spoločenstvo, ale vlastne treba, aby sa tí ľudia reálne spoznali. To je presne výborné to, čo sa stalo na ZDI, že prišli tam tí ľudia, aby vás videli, aby sa vlastne navzájom spoznali. Ale presne nerozpustiť to zase do jesenného ZDI, ale tým ľuďom ponúknuť, viete čo, občianske združenie Zmena, alebo teda hnutie pre vás chystá vlastne akési stretnutie s nejakým cieľom rozvoja osobnosti, kde vás pozývame, kde môžete vlastne sa viacej spolu spoznať. Možno podobný problém majú ľudia v Banskej Bystrici, v Nitre a tak ďalej, kde tých priaznivcov je veľa, sú vlastne na webových stránkach, ale možno nemajú tu možnosť sa nejako reálne stretnúť. Niektorí sa stretávajú určite v Trnave, určite v Košiciach, Michalovciach, a takto by bolo možné ešte naozaj si ľudia viacej spoznali. No a ďalšie cieľe vychádzajú z návrhov práve Jana. Dal som číslo tej diskusie o vzdelávaní, komunikácia a z výstupov workshopu na tému škola. Ja by som k tomu chcel práve povedať, že dneska vlastne mám možnosť hodinu tak zhruba o tom povedať, ale presne ako sa tu riešilo, treba, aby sa Rada koordinátorov v prvom rade stretla s určitým workshopom, kde Jano práve definoval aj v tomto článku, že prvé veci, alebo pár vecí, ktoré sa musí v prvom rade určiť, je práve poslanie tej školy. Poslanie školy, štruktúra a tak ďalej, tak ďalej. Môžeš ďalej, prosím ťa. Obsahom náplň školy. No a tu by som si dovolil povedať jednu vec. No, keď človek niečo chce urobiť alebo sníva o niečom, tak sa hľadá k nemu nejaké prostriedky. My nevieme, aké potreby majú teraz tí ľudia. My si ich definujeme z nášho hľadiska, že ľudia chcú nejakú zmenu v spoločnosti, v ekonomike, v štáte, vôbec v tých komunitách, ale nevieme presne, čo chcú. V tomto prípade by som navrhoval, že vlastne by sa riešili ako tie tri hlavné predmety. Telesné zdravie, duševný postoj a životné šťastie. To znamená, že jednoduché učenie metódy zdravého životného štýlu, elementárna praktická psychológia ľudských vzťahov a súčasné intelektuálne riešenie otázok zmyslu života. Vlastne tieto tri oblasti, asi je každému jasné, že tým sa myslí nejaké to fyzické, biologické telo, nejaké vlastná ekonomika, potom je to ten duševný stav, emočný stav, to, čo ľudia musia vychádzať s ľuďmi, od narodenia, s rodinou, so spolupracovníky, s partnermi. A tretia vec je zase riešenie otázok nejakého zmyslu života, skôr takého duchovného. Každý človek vlastne vo svojej etape rastu, tam bola jedna otázka, že preko by tá škola bola určená. Tak tu je jednoduchá otázka, no, má niekto z vás problémy s nejakým zdravím, alebo chcel by sa zlepšiť svoj zdravotný stav, alebo v rodine má niekto by chcel zlepšiť, alebo nejaké fyzickú kondíciu. Určite každý v rodine má nejaké takéto potreby. Takisto chce niekto lepšie vychádzať so svojou rodinou, so svojimi blízkymi, s partnerom, v práci chce lepšie vychádzať, chce lepšie so svojimi podriadenými vychádzať. Určite takéto potreby má väčšina z nás. A tretia vec, to životné šťastie, tým sa myslí práve to, že súčasná konzumná spoločnosť ľuďom nedáva odpoveď na otázku, čo je zmysel môjho života. Ukazuje sa, že iba získavanie nejakých hodnot majetkových, materiálnych a ďalej asi ťažko uspokojuje týchto ľudí a každý hľadá niečo naviac. Doteraz žiadna vzdelávacia aktivita, vlastne v tej oblasti 3 silne operujú všetky náboženstva, všetky izmy a tak ďalej od toho počiatku histórie až po súčasnosť. Existujú súčasné riešenia, tak ako možno nikto
pred 2000 rokmi bolo určité, vzniklo vlastne kresťanstvo, dá sa povedať, doteraz pretrváva, doteraz sa veľa ľudí drží, hoci nikoho by nenapadlo jazdiť na tých kolesových veciach, keby boli 2000 rokov staré, nikto by nepoužíval tie hrnce, ktoré boli 2000 rokov staré a tak ďalej. Všetky oblasti ľudského života majú svoj vývoj. To znamená, že v súčasnosti sú nové otázky, intelektuálne riešenia otázky zmyslu života. Čiže preto, kto mala na toto záujem, tak vlastne vyškola vedela ponúknuť nejaké riešenia. Tretia, alebo ten bod bol taký, že každý účastník si môže vybrať ľubovoľnú kombináciu oblasti a preto vlastne potreba zaujímavá. V tomto by sa tá škola trošku líšila od iných škôl, lebo všade máte jasne dané, že my sme takéto náboženstvo a ponúkame na takýto smer, alebo my sme kulturistika, ale sme klub Aikida a ponúkame vám takýto smer. Tu by bola skôr tá otázka, ja som to dneska doniesol, budem na to chvíľku času, sú tu ako keby určité témy, každý z vás je osobitný človek, každý má svoju nejakú minulosť, svoje potreby a práve toto by bolo vlastne ako keby, to čo vám teraz hovorím, vlastne bolo ako keby prvým takým stretnutím tých účastníkov školy, že oni by si vybrali vlastne tie témy a tie by sa ďalej riešili. V tom prípade by sme mali veľkú šancu vlastne splniť očakávania. Každý, keď do niečoho ide, tak má určité očakávanie, keď sú nesplnené, tak je sklamaný a odstupuje potom. Metodika školy. V metodike školy by som, tak možno trošku vyššie iba, tu by som chcel vlastne použiť, možno Jano to bude poznať aj Gitka, vlastne zážitkovú pedagogiku. Mal som to šťastie, že vlastne som sa k tomu dostal po roku 2000. Je to knižka, ktorá vlastne sa, neviem ako, že sa volá Začínam sa učiť zážitkom a vychádza z toho, že úplne inak človek vníma veci, ktoré priamo zažil, ktoré sú mu dané iba nejakou teóriou alebo nejakými skúškami. To je presne ten prípad, ak môžem trošku odbočiť. Pamätáte si, keď ste začali chodiť, keď ste spravili prvé kroky? Asi nie. Jano vie, prečo bolo to v tom filme povedané, lebo sme vtedy mali inú pamäť ako deti. Vaša mama si to pamätá, možno váš deti si to pamätá, starý rodičia si to pamätá, ale vy si to nemôžete pamätať. Ale spomeňte si, prosím? Ja mám pocit, že si to pamätám. Prepáč, tak čo vynikám som tak. Väčšina ľudí si to pamätá. Pamätáte si ale, aké to bolo, keď ste začínali chodiť? Inak akože myslím tým, že opačne, nie keď vy, ale teraz keď vo vašej rodine niekto začína chodiť nejaké malé dieťa. Ako sa k tomu správajú ostatní? Keď spraví prvý krok, spadne v prvom kroku. Nikto mu nezačne nadávať, ty si debil, nevieš chodiť a tak ďalej. Proste to dieťa vidí, chodí ostatní ľudia okolo seba, snaží sa tým motivované a každý ho podporuje. Od tej najstaršej babky, po otca, po susedu a tak ďalej. Dokonca keď prvýkrát prejde od kuchyne po chladničku, tak je zatlieskané, je to vynikajúce. Čiže to dieťa dostáva vynikajúcu pozitívnu motiváciu, pozitívnu reakciu. Podobné je to, keď začíname bicyklovať. To bola taká vec, hej. Predstavte si, že by takoho posadil len tak, keď si prehľadný dieťa sadne bez toho, že bola nejakej trojkolke a išla by, tak padne do garáta, nesmie sa mu celá dedina určite, nesmie sa mu určite mama, ale príde, pofúkam rýchlo, neboj sa, ty to dokážeš. A začne zase pozitívne motivovať. Takže tieto veci sú nám bežné a vlastne z tohto vychádza aj tá zážitková vlastne nejaká pedagogika. To znamená vyskúšať si tie veci. Predstavte si, že by ste chceli teraz ísť na paragliding. Ja som vám tu schválne doniesol pozvánky. Pozrite si to. Tak dookola mám tu pár kamaráti robia školu paraglidingu, prepáč, môže posunúť. A to je jedna firma, druhá firma hovorí, že spozná nepoznané. Hej. Pod týmto motom si vlastne snaží sa nalákať ľudí, aby spravili tie kurzy. To znamená, že najprv sme sa naučili chodiť, potom sme zrýchlili svoju rýchlosť na tom bicykli a tretia vec, ak chceme vyskúšať druhú dimenziu, tak musíme sa ako keby odpútať od niečoho. Teraz nie je otázka, že kto z vás chce ísť na kurz paraglidingu, ale otázka je postavená takto. Skúsili by ste si niekto lietať iba na základe toho, že by ste videli video a čítali by ste si knižku? Asi ťažko. Musíte prísť na ten kurz, najprv vás naučí skladať tie padáky, najprv sa to naučíte pripínať na seba, naučíte sa s tým chodiť, potom nám dovolí to zdvihnúť. Ja to hovorím preto, vyskúšal som si to. Mňa to ako osobne zaujímalo, tak na Donoval som si priletel, hodilo dňom nejakých 100 metrov, vo výške 10 metrov, to je druhá vec. Ale presne ten postup je postupný. Nikto sa nenaučí ani skákať na lyžiach z toho, že bude vidieť nejaké video. Takže práve tá zážitková pedagogika vychádza z toho, že vyskúšate si na tejto škole tieto veci. Nebudeme hovoriť o tom, že ako máme komunikovať, alebo ako sa vyberá líder skupiny, ale dostanete úlohu a vašou úlohou bude, keď ste vyskúšali, že ten líder skupiny vznikne, ale posledná vec ešte, dôležitým prvkom každého programu spätná väzba. Uvedomenie si lepších riešení aj použitie v budúcnosti. To znamená, že táto škola je postavená na tom, že nehovorí o
riešenia aj môžeš pomôcť kognitívnych a divergentných. No. Takže nehovorí o divergentných riešeniach, že iba jedno riešenie najlepšie, to čo vás učia v škole. Extrém to je naučiť sa básničku z pamäti. Konvergentných, prepáč, ďakujem. Ale hovorí o riešeniach, kde v tejto škole sa dávajú iba otázky. Nedávajú sa odpovede, ale dávajú sa iba otázky. To znamená tie otázky, ktoré zaujímajú ľudí, ale ktoré vzniknú počas diskusie. A na tieto otázky sa potom riešia takým spôsobom, že keď sa dá jasná otázka, tak sa hľadajú rôzne riešenia. Nestačí, že jeden dá nejaké riešenie, vypočujú sa všetci. Potom sa tie riešenia doľadujú určitými otázkami, skúsi sa najlepšie riešenie a to sa reálne vyskúša. Ak je to riešenie dobré, tak potom sa k tomu spraví spätná väzba, nejaké uvedomenie a ako toto riešenie môžem použiť v vašom živote. Takže jednoduché, je to na tom spornom riadku, jednotlivé lekcie sú dostané s využitím inovačnej vyučovacej metódy, ale nie je inovačná. Tá metóda sa takto teraz nazýva EUR, to znamená evokácia, nastavenie nejakého problému, uvedomenie si, čo ten problém pre mňa znamená a nakoniec reflexiu. To, čo som urobil dobre, čo som neurobil dobre a opačne na budúce, čo by som mohol spraviť lepšie, aby to riešenie bolo priateľné nielen pre mňa, ale pre celú skupinu, tým alebo komunitu. Takže to je k tej metodike školy. Takže ja by som vás teraz poprosil, ak by ste mi pomohli práve s tou jednou vecou. Čo by som rád vyskúšal, to aj odpoveď Andrejovi. Keď som bol vtedy na tom ZDI, tak som si práve dovolil túto vec. Ja som chcel iba jedinú vec, otestovať záujem tých účastníkov o určité témy, že čo by koho zaujímalo. Takže ja by som vás poprosil, ja takto tu položím knižky, ale ste aj mimo, tak dajte si kľudne kolovať vždy po dve. Dobre? Je tých knižiek 15. Máte tú úlohu, že každý má ako keby 5 hlasov. Keď pôjde tá knižka popri vás, pozrite si ju, ja ich tu potom takto postavím. Skúste si dať každý, ako keby vybrať 5 knižiek. Máte 5 hlasov, môžete dať jednej knižke 5 hlasov, ak vás bude zaujímať maximálne. A keď, tak môžete rozdeliť tých 5 hlasov pre 5 rôznych knižiek. Dobre? To je otázka 5 minút, dobre? Poprosím vás, hej? Ak by ste mohli z tejto strany, potom z tejto strany. Ja vám to preto robím takto, aby ste si iba trošku vyskúšali vlastne, ako tá metóda funguje, ako môže byť. Takže úloha je tak postavená otázka, ktorých 5 knižiek by ste radi určili, aby boli ako keby prvými témami školy zmeny. Z vášho osobného hľadiska. To sú úvodné kopie. Napíšte si prosím vás, ak máte iba papierik. Ja to robím inak, len teraz tu nie je akože priestor, nie je tu miesto. Poviem vám presne, ako sa to robí. Každý dostane 3 zápalky a je k tomu legenda, že vlastne dostanete sa do knižnici, tak ako videl Umberto Eco Memoru, že dostali sa do zvláštnej knižnici, kde je oveľné množstvo vedomostí. Vy máte iba 5 zápaliek, ste tam či iba 5 nocí si môžete zapaliť, lebo cez nemusíte robiť iné veci v tom kláštore. Takže každý si musí veľmi dobre rozmyslieť, na čo tých 5 zápaliek použije. Takže je to z osobného hľadiska. Nevnímajte teraz, by som povedal, ani vašu rodinu, ani nejaký tím, ani nejakú skupinu. Z vášho osobného hľadiska, ktoré tie knižky by mali byť také prvé, o ktorých by ste chceli viacej dozvedieť. Áno, k tomu je video. Ja som chcel doniesť ukážku z toho videa, ale nie je čas na to teraz reálne. Ja ich na záver tej knižky prečítam, zoberiem každú do ruky, dobre, aby ste si nemuseli pamätať, tak zoberiem každú po jednej a vám pomôžem vlastne, aby ste si to poznačili ešte lepšie.
Tabulkami, prosím. Díky. Dobre, zhruba 5 minút uplynulо. Tak by ste mohli na chvíľočku vrátiť knižky. Bohužiaľ, nemáte viacej času. Viete čo, táto, nemám rýchlo, táto, všetky aktivity sú ako život, že hráte to skorej, všetky aktivity, ktoré sa hrajú v tejto škole, musíte hrať skôr, ako poznáte všetky pravidlá a väčšinou, keby ste to hrali druhý v živote, už by ste to hrali inak. Takže je to postavené na tom, že vedome ste tlačení do kratšieho času. Hovorí sa o tom, že čo vás napadne v prvej, väčšinou to najlepšie. Keby som dal hodinu o tých knižkách rozmýšľať, tak by som dal hodinu rozmýšľať a vrátite sa znova k tým prvým 3 alebo 5 knižkám. Väčšinou tak funguje. Presne tak, je to hra. Je to iba hra teraz, presne vám chcem ukázať ten princíp. Toto, keď to budeme robiť riadne, tak samozrejme každý bude mať viacej času. Je to iba hra a je to preto, poviem to rovno, je to preto, lebo každý máme rôzne komunikačné kanály. Niekto lepšie vníma zrakom, to znamená, že rád sa zapája do diskusie, číta si, tak by potrebuje vnímať celého človeka, ako sa rád rozprávať, niekto viac radšej počúva, niekto potrebuje hmať, to znamená, že si potrebuje tú knižku chytiť, omátať. Nebol by problém spraviť výcusy knižiek, a ja som práve väčšinou tam robím také nejaké prvé myšlienky, sú tam niekde poškrtnuté, dal by sa spraviť výcusy tých knižiek a premietnúť to, ale nemá to ten efekt, vy tú knižku keď dostanete do ruky, tak si musíte omátať, vidíte to, máte to v ruke reálnu vec, takže v tom je tiež, že pri tejto škole sa snažím, tak ako som vás zazvonil, to znamená, snažil som sa zareagovať na váš nejaký zvukový kanál, na sluch. To znamená, že práve každý človek sme iný, to znamená, treba, aby táto škola bola otvorená všetkým a mala predávať tie informácie z všetkých vlastne kanále komunikačné. Dobre, takže tie knižky sú zhruba tu, tak ja vám ich iba pomaličky dám do rúk a budem ich tak ukazovať, aby ste si to tak prípadne skontrolovali a ešte prehodnotili, dobre? Takže hľadací tvár, slobodný človek v konzumnej spoločnosti, dobrodružstvo života, jedlo ako liek, dobré jedlo je váš najlepší liek, chôdzok k zdraviu, hojivá sila mysli, vyvolený, toto je bestseller spravený na film Matrix, ak si to pozeral, kto videl, veľmi dobrá knižka. Toto je niečo, čo som hovoril o tom, že škoda, že z tohto filmu sa nespravilo takéto niečo. Vlastne oni dokázali... Už motiv nie je. V poriadku, ja iba hovorím o tejto knižke teraz celkovej, o tejto knižke. Ďalej, som seba chorý, alebo ako partnerské vzťahy ovplyvňujú naše zdravie, človek v vrstnej prírode, sprievodca prežiťom, zdravé a úspešné do prírodzenej stovky, od normálneho ku zdravému vedomiu, a zostalo nám tu telo, dom môjho života, čo my len vieme, vystup na svoj vrchol, ako ľahko a rýchlo používať nie svoj počítač, ale sám seba, čo je to rodina, a tieto tri knižky dám bokom, lebo to sú knižky, vlastne, ktoré by sa na tej prvom stretnutí mali robiť, to je ako si robiť poriadok v tele, v hlave, v srdci, začíname sa učiť zážitkom, to sú akoby úvodná lekcia k tomu celému radu toho vyučovania a trekking. Dobre? Takže poprosím vás teraz, ak máte poznačené tie knižky, ja by som potreboval 5 knižiek, ktoré získali ako naraz od vás do bodov, dobre? Tak vám vždy poviem danú knižku a prosím vás, povedzte mi, ktoré máte body, dobre? Inak by sa to dalo robiť inak, že by si chodili z čiartami a tak ďalej. Takže duchovné spoločenstvo. Čo je rodina? Ako ľahko a rýchlo používať svoj počítač sám seba. Takto jedno to bude asi menej. Nechám to s jedným bodom. Vystup na svoj vrchol,
Čo my len vieme? Ja by som bola tam dôležitá. Hej, dobre, tak to Videla bude som piatok. s jedným bodom. Hej, k tomu videu. Telo do môjho života. Dvaja, dobre, tak to dáme tu dva poradie. Od normálnemu k zdravému vedomiu. 1, 2, 3, dobre, 4, výborne. Čo bude 1, 2, 3, 4. Zdravá a úspešne do prírodzenej stovky. 1. Človek v drsnej prírode. On by som dala 2 body. Ty 2 body, výborne, dobre, a ty 1, takže to je 3, to pôjde sem. Ja by som píšala. Áno, tak 4, dobre. Som z teba chorý, ale nemocný. Či to som už bol? Nie, 1 bod, dobre. Máš koľko budú mať, prosím ťa? Vyvolený. 1, 2, 3, 4. Ja tiež vyvolený 2 body. 2 body, takže to bude 5. Takže to bude tuto. Hodivá sila mysli. 1, 2, 3, 4, dobre. 4 sú 4, dobre. Chôdza ku zdraviu. Máme bokom. Jedlo ako liek. 1, 2, 3, 4, 5, dobre. 3 body. Výborné. Kto dá viac? Takže to bude 4 a 3 je 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Asi, hej. Dobrodružstvo života. Ja, Áno, 1. Hľadací tvár. 1, dobre. Takže, Ja mám ešte na tú poslednú. a tu posledná, dobre, ďakujem. 2 body. Takže ak by som to mal zhrnúť, jedlo ako liek má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ďakujem. 7. Potom je tu v poradí vyvolený, ten má 5. Potom dokopy majú 3 knižky, majú po 3 body. Od normálneho k zdravému vedomiu. Body. Človek v drsnej prírode. Tri body. A hojivá sila myslí 3 body. Dobre, takže toto je 5 knižiek, vlastne, ktoré vás ako keby najviac oslovili v týchto bodoch. A teraz vás poprosím, budeme ďalej narábať s týmito 5 knižkami, dobre? Teraz už to bude oveľa rýchlejšie. Týchto 5 knižiek, teraz si odmyslíte od toho, čo ste vy mali, svoje, tie prvé návrhy. A budeme ďalej riešiť týchto 5 knižiek. Nemusíte si všímať ani to, aké majú body. A skúste vy si spraviť teraz svoje poradie z týchto 5 knižiek. Dobre? Ktoré z týchto 5 knižiek mali prioritu pri najbližšom stretnutí a pri najbližšom školení. Dobre? Čiže teraz je to všetko zredukované na týchto 5 knižiek. Ešte raz. Jedlo ako liek. Skúsim ich dať takto. Vyvolený, prepáčte, vyvolený. Od normálnemu k zdravému vedomiu. Človek v drsnej prírode a hojivá sila mysli. Dobre? Takže máme tu 5 knižiek a teraz vás poprosím, bude druhá úloha. Pokúste sa vy zostaviť v poradí týchto knižiek od 1 až po 5. Podľa vás. Dobre? Že to, ktoré u vás najviac ako keby zabodovalo, to dáte na prvé miesto. Tak ako je to napísané, tu bola jednička, tak by som dal napríklad ja, to som 2, 3, 4, 5. Dobre? Takže poprosím vás, vaša úloha bude z týchto 5 knižiek spraviť akési poradie pre seba. Dobre? A máte zase na to minútu. Tie knižky ste už videli, mali ste v rukách. Už je to ľahké. Čo keď ma nezaujala žiadna napríklad? Tak ťa poprosím aj, keby si mohol spraviť to poradie. Ja Z nemôžem týchto, o tom ktoré viete. Dobre, nevadí. Všetky tieto aktivity sú dobrovoľné. Kto nechce, nemusí sa zapájať, samozrejme. Toho, koho zaujali z týchto knižiek niečo, tak by nám pomohlo, keby spravil si svoje poradie. Lebo nemôžeme sa zabrať všetkým, nemôžeme takisto všetkými, ale na základe akéhosi konsenzu vybrať z knižiek a bolo by dobré, keby ste si ich postavili podľa nejaké svoje priority. Prosím vás, napíšte si to, ale dobre? Skúste si to napísať, ale práve v takom poradí, že na prvom mieste nebudem ovplyvňovať hojivá sila mysli. Na druhom mieste
takto po celom poriadku, dobre? Že máte ako keby teraz zoznam prvých 5 knížiek, ktorý je osobný váš. Teraz máme druhý zoznam, 5 knížiek, ktorý vznikol našou nejakou spoluprácou tu. Chceš teraz vedieť poradie každého z nás? Áno, áno. Tak ti môžem nadiktovať. Nie nadiktovať, netreba mi to nadiktovať. Bolo by dobre, keby ste to napísali. To už bude iba chvíľka teraz. Áno, prepáčte. No asi to máte, to nie je na čo ťažké. Zase teraz poprosím, tak ako sedíte, spravte dvojice, ukážte si to poradie, to znamená, máte teraz 5 knížiek vedľa seba a pokúste sa počas 2 minút, každý má na to 1 minútu povedať, prečo som si dal takéto poradie a vypočuť druhého, prečo on si dal také poradie a skúsi sa dohodnúť na nejakom spoločnom poradí. Dobre, ako dvojica. Poprosím vás. To je jednoduchá hra asi. Tak ako sedíte si nevadí, tak to zostane Janové poradie. Kľudne môžete rozprávať, áno. Máte ešte 30 sekúnd, poprosím vás, hej? Musíte sa dohodnúť po 30 sekundách. Takže vás poprosím, ukončíte toto. Môžem sa opýtať, kto sa dokázal dohodnúť? Dvojica sa dohodla, výborne. Vlastne všetci sa dohodli, aj dohodli sa určite. No a takto by to pokračovalo teraz ďalej, nejdete ďalej rozoberať. Vlastne toto je jednoduchá hra na... Najprv sme si ako keby demokraticky vybrali podľa určitého hlasovania nejakých 5 knížiek. 12-15 knížiek, vybrali ste niečo, ako by ste si vybrali strany politické alebo niečo také. Potom ste sa museli dohodnúť medzi tými, ktoré ako keby boli vybraté, museli ste si vyspraviť svoje poradie. Teraz som vás prinútil alebo motivoval, aby ste sa dvaja museli dohodnúť. Ďalší krok by bolo tak, že táto dvojica a táto dvojica by si naozaj ukázala to spoločné poradie. A zase by sa museli títo 4 dohodnúť, vy 4 a vy 4. A nakoniec vlastne tá hra smeruje k tomu, tá aktivita, že našli by sme akési spoločné poradie celé tej skupiny. A tam by boli potom jasné priority, kde by sa aj ukázalo, ako kto komunikuje, ako dokáže zvládať námietky, ako sa dokáže presadiť a ďalej. Takže takýmto spôsobom sa napríklad hovorí o zlepšení komunikácie a ďalej. Táto hra normálne funguje zhruba hodinu. A na záver sa spraví rozbor. Každý, môže sa tu natáčať, ako ten robí teraz, na záver by ste sa presne každý videli,
akým spôsobom ste presadzovali svoje stanovisko, ako ste boli ochotní načúvať tomu partnerovi, čo vám hovorí, prečo ste boli ochotní tolerovať niektorý jeho návrh. A pritom ide iba o knižky. Pritom ide iba o knižky, o nejaký námet, vôbec nejde o nejaké otázky zmyslu života, morálne nejaké otázky a nejaké závažné veci. Práve na jednotlivých veciach sa ľudia dokážu naučiť a dá sa naučiť komunikovať lepšie pri menej dôležitých veciach, ale ten spôsob, ktorý sa naučíme pri tejto metóde, sa dá potom preniesť aj do závažných vecí alebo do zložitých vecí. Ja by som pre vašu skupinu iba chcel na ukážku ukázať, že tak ako ste tu skupina, tak môžeš to trošku stiahnuť dole iba, kúsok dole. Nie, to tam musíme nechať. No čo? Ešte kúsok dole. Prepáč, opačne. No tak dobre ideš. No. Prepáč, hore. Ešte kúsok. No tak. Vy ako skupina, to je presne. 3 knižky sú do súboru, ja som ich dal v rôznom poradí, a 3 knižky vlastne charakterizujú telesné zdravie. Tak ako sú definované tak ďalej, hej. Takže fakt to telesné zdravie hrá dôležitú úlohu pri väčšine skupín. Takisto som si to dovolil spraviť v 11 ZD a nič iné som nerobil, lebo som čakal, že ktorí ľudia, ktorá knižka je zaujímavá a tak ďalej, a robil som si vlastne prieskum, že čo je to. Bežná vec je v praxi, že fakt to naše zdravie je jedna prvá rada vec, lebo nefunguje zdravie, nefunguje na psychika, nefunguje ostatné veci. Takže preto vidíte toľko ľudí a chodí sa pozrieť zajtra na tie dni zdravia v Ružinove. Tam sú stovky a stovky žien, podotýkam presne, ktoré hľadajú nejaké riešenia pre seba, pre svoju rodinu, pre svojich blízkych, ktoré chcú zlepšiť to zdravie. A je tam desiatka mužov, ktorí prednášajú, ale celý nie, tam sú tam samozrejme ženy, ktoré prednášajú o tom, ako to zdravie na zmysel. Takže ako keby tri témy ste si vybrali z telesného zdravia, jedno z psychickej oblasti, z emočnej, veľmi dobrá knižka. No a tretia knižka je Vyvolený vlastne, ktorá rieši práve tie veci. Odpoj sa, oslobod svoj mysel a vytvor svoj svet. Takže presne tak ako vy, robil som s týmito knižkami párkrát takéto veci, presne to zodpovedá tomu, že v každej skupine sa vyskytujú ľudia, ktorí potrebujú pomoc v tej oblasti, v tej alebo v tej. Takže keby sme robili na budúce prvé nejaké stretnutie ako keby tej školy, tak samozrejme, že toto by boli prvé témy, ktoré by sa preberali. A na ďalšom zase riešili sa také ďalšie knižky, ktoré by sa chceli preberať. Ešte k tomu, aby som sa trošku vyjadril, nie som počítačový expert, ale sa mi páčil výraz práve Jana, keď hovorím o tom, veľmi rád sa učím na tú problematiku. Takže škola, prosím ťa, doplň alebo opravma, by mala byť akýmsi nástrojom na upgradeovanie díky nášho hardvéru, to znamená tela, nášho softvéru, nejakej psychiky a zároveň nejakého mindvéru, neviem, čo to používa, ako keby nejaké tie mysle a tak ďalej. Takže pre tých počítačových odborníkov tej technológie je to takto. Ja tu idem povedal, prosne, upgradeovať si vedomosti, ktoré máme, ktoré sú nedostatočné, ktoré sme nedostali na žiadnej základnej škole, na strednej, na vysokej, ale ktoré vieme tým ľuďom ponúknuť. A tí ľudia by to možno ocenili, boli by ochotní vlastne by aj, inak by videli to hnutie, inak by videli vlastne aj celkové postavenie vlastne, že táto škola by nemala byť akože náboženská, tak ako niektoré školy majú proste svoj svetonázor a tlačia tak ďalej. Táto škola, keby ponúkala práve praktické veci, ktoré si každý môže zlepšiť svoj osobný život po tej stránke zdravotnej, psychickej, emočnej a ešte nejakej tej ideovej, tak vlastne toto by ľudia ocenili. Bez ohľadu na to, či sú kresťania, či sú islamisti, či sú komunisti a tak ďalej, bez ohľadu na to. Takže, Andrej, poprosím teraz ďalej trošku. Takže ďakujem vám za spoluprácu, len toto bolo nedokončené, táto aktivita, hej? Na budúce by sme ju dotiahli. Ešte asi vyššie, lebo sme... No a prepáčte, tam pod tým už dobre to bolo, ešte trošku dole. Takže evokácia, uvedomenie, reflexia a presne tie témy sú spracované podobným scenárom, najprv nejaký príbeh alebo otázka, súvisiace s danou témou, knihou alebo filmom. Hľadáte samostatné riešenie v dvojicách skupinách, potom hľadáme alternatívne riešenia, pokúsime sa nájsť najlepšie riešenie a to prenášame do nášho osobného života, takže nejakou spätnou väzbou, rekapituláciou a na záver, ja ukážem kurzom, toto boli moje kurzy, ktoré som robil ako Outdoor Management Training. Tam napríklad, keď sa hovorí o tímovej spolupráci, tak neriešime, kto je vodca tímu, kto je nasledovanie a tak ďalej. A robí sa takáto aktivita, kde skupina dostane vlastne akési druhy polienka, musí spraviť most proste. Pozrite si, tu sa viedám o pár fotografií v tomto. Takže toto je vlastne to učenie zážitkom. To znamená, že každá tá skupina alebo ten tým, ktorý je tam, tak dostane presne zadanú úlohu, ktorú reálne rieši. To znamená, že rieši, skutočne sa musia tí ľudia chytiť, musia sa podržať, musia si pomôcť, musia si preniesť a tam sa ukážu potom jednotlivé vzťahy a jednotlivé charakteristika tých ľudí, ako dokážu presne si pomáhať. Takže v
Forma školy, tu navrhujem, mám s tým trošku skúsenosti a zrejme aj vy, alebo bežne sa to robí pri iných vzdelávacích aktivitách. Robí to aj Akadémia vzdelávania, čo tu bola spomenutá, aj iné vzdelávacie aktivity. Na jednotriedne celoživotné vzdelávanie prebieha formou stretnutí. Klubové večery, to najpriateľnejšie v rámci nejakých miest, kde sa ľudia môžu stretnúť, presne tak o 5. do 7. na 2 hodinky, aby sa raz za 2 týždne, raz za mesiac stretli, aby sa spoznali, aby sa dalo pokračovať. Potom, keď sa prejde prvých nejaké, možno nejaké stretnutia, je dobré víkendový výlet. Preto ja trošku tlačím, by som dal do tých výletov alebo do tých putovaní. Mám s tým dobré skúsenosti a za druhé, tie zážitková pedagogika sa väčšinou robí vonku v prírode. Práve tam je aj ten ekologický rozmer. Presne robíte, vnímate tú prírodu, ste na čerstvom vzduchu a všetky aktivity, ktoré sa inak vnímajú ako akási relaxácia alebo oddych, tak sú využité vlastne práve na zlepšenie tých jednotlivých aktivít. No a vrcholom by bolo nejaké týždenné putovanie a zase podľa lokálnych možností jednotlivých regiónov Slovenska. Dobre, Andrej, poprosím ťa. Píšem. Podmienka prijatia do školy, no tak tu by som to nechal takú nutnú a dôležitú narodení v 20. storočí a účasť na úvodnom stretnutí na tému. Začína sa učiť zážitkom, ako si urobiť poriadok v tele, hlave, srdci a tretí pohyboch v prírode rekreácie. To sú vlastne tie prvé 3 knižky, kde by sa povedal o tom, ako sa bude učiť, čo sa bude učiť, aby sa im ukázala metóda, ako aby tí ľudia, aby sa tí ľudia prípadne zaujali a boli ochotní sa stretnúť zase o 2 týždne alebo o mesiac. Hodnotenie v škole úspešnosti. Sami účastníci vlastne určujú sebahodnotením a použitím v praxi získané vedomosti a účastníci svojím ďalším záujmom a ochotou pokračovať pre hodnotenie úspešnosti celkového projektu. Ak sa ukáže, že v Bratislave spravíme jedno stretnutie a na budúce nikto nechce prísť, tak jasné, že ten projekt asi nebol dobrý. Keď to skúsim v Bystrici alebo skúsim sa to v Nitre, potom tam sa ukáže, že majú to záujem o nejaké iné témy. Takže ten projekt by bol akýsi samovyhodnocovací. Ekonomika školy. No a tu som sa snažil aplikovať výrobné spoločenstvo nového typu tak, ako prezentoval Jano. To znamená, že všetky tie jeho body a návrhy by sa tu mohli vyskúšať s tým, že financovanie školy malo zahrňať koncept zmeny prechodného obdobia, to je podnikanie s ziskom nefinančnou ekonomikou. Tým sa myslí to, ja mám pre vás prichystaný materiál, to vám tu nechám o tom vec, kde, môžeš trošku vyššie, prosím ťa? Že vysvetlenie fungovania alternatívnej ekonomiky a meny je predmetom samostatnej prednášky, ktorá je súčasťou školy. Že tam by bolo dobré, nemusím to robiť ja, môžem si na to zavolať odborníkov z Čiech alebo z niekade, kde by vlastne túto problematiku, ktorú sme sa minulosti tak načali, kde by bola presnejšie definovaná. Ale zhruba by to mohlo fungovať takto. Cena pre verejnosť, aby sme získali prostriedky pre hnutie, vlastne to bola jedna z ďalších východisk, ako získať nejaké prostriedky. Ak by tie kurzy boli zaujímavé, viete, koľko ľudia platia do fitness, keď idú, koľko platia za kurzy za 2 hodiny poradenstva je 30 eur, 70 eur. Čiže keď sa tu zvolil zaujímavá cena, a takže cena pre verejnosť by bola určená na základe súčasnej komponenty schopností a reálnych nákladov, to znamená fixných variabilných, a umožnila by tvorbu zisku pre zmenovaných pracovníkov. Cena pre členov zmeny by bola napríklad polovičná ako pre verejnosť a druhá polovica bude splatná alternatívnou menou. A tým sa myslí, že by sa vyskúšalo fungovanie tej alternatívnej meny v rámci tejto komunity. Napríklad klubový večer, tá dvojhodinová prednáška, cena pre verejnosť bola 4 eur, čo je bežná. Ja som minulé tamto bol na jednej prednáške, kde bola hodinu a pol a 3 eurá tiež to zobrali. Členové platili 2 euro a nie 2 zrná, dokonca sa objavila Neo, už sa začína používať, skúsiť to naklikať, začína sa používať ako nová mena, ako keby, neviem ani virtuálna, ale začína sa ako používať tento názov Neo. Oproti akýmkoľvek menám, oproti euru hlavne. Euro, aby sa to trošku vnímovalo, tak Neo, ako keby nová mena. Ďalej môžeš tú sedmičku, prosím ťa, časový harmonogram. Tak časový harmonogram som zhruba predstavil takto, že predstavenie tej projektového návrhu je dneska 9.4. Pripomienkovanie, verejné zverejnenie bolo toho 1.4. tak dajme tomu 34. Ďalej otestovanie prvých stretnutí a odladenie členmi občianskeho združenia, to som myslel práve to, že vyskúšali by ste si vy na vlastnej koži, ako vyzerá ten prvý klubový večer, aby som ja mal nejakú tiež spätnú väzbu, dajme tomu, aké by boli pripomienky, aké boli návrhy. To by sa mohlo udiať medzi 1.5. a 41.5. A predstavenie školy pre verejnosť by bolo, dajme tomu, 1.6. Z toho dôvodu, že väčšina vzdelávacích organizácií gro svojich aktivít dáva práve na jarnú činnosť, potom v lete viete, sú prázdne, je to väčšinou voľnejšie a zase jeseň. To znamená, aby sa skúsilo aspoň otestovanie alebo nejaké odladenie tohto projektového námetu by bolo dobre, keby sa aspoň veľmi skúsili prvé nejaké stretnutia. S tým, že 1.9. po prázdninách by sa spravil monitoring a spracovanie všetkých pripomienok, všetky skúsenosti, ktoré sa počas tých nejakých stretnutí získali, aby sa mohli do toho zakomponovať. A celkové vyhodnotenie cieľov školy bolo 1.1.2012, to znamená, koncom roku by sme si spravili tak, ako väčšinou má každý nejaká firma, nejaké projekty, majú svoje vyhodnotenie, že tam by sme si spravili nejaký celkový monitoring.
No a ja som si dovolil spraviť aj nejaké kvantitatívne celé školy do konca roku 2011. To znamená, počas 7 mesiacov od 1. decembra vybral som si Bratislavu, dajme tomu Trnavu, Nitru, Bystricu, Košice, Svetolakova, kde si vral, že akí sú tí aktívni ľudia zhruba. Keby sa zorganizovalo 20 na večerných stretnutí, to som rozdelil zhruba po 10 ľudí, som dával vždy, to je 210 ľudí. Keby zaplatili 3 eurá, to je tá medzera medzi 2 eurami a 4 eurami, čiže polovica bola členov združenia, polovica bola verejnosti, to by znamenalo teda 630 eur. Ak by sa podarilo zorganizovať 7 víkendových akcií, to je 700 eur, a zorganizovať 3 týždňové treky, by bolo zhruba 600 eur dokopy, to je za okolo 300 ľudí 2000 eur. Z týchto peniazí vlastne by bola na nejaké prenájmy, na nejaké lektorovanie, minimum prostriedkov k tomu treba, lebo to sa robí v prírode vonku a vlastne bol by to akýsi zdroj príjmov možno pre občianske združenie. Môže ešte ďalej, prosím tam. No a test projektov návrhu, takže to je to, čo ste teraz robili. Ja tento test som mal vlastne prichystaný, robí sa to s viacerými knižkami. V každej tej kapitole mám ako keby 10 knižiek, kde každý svojím spôsobom si môže takto vyberať, keď nie je na to príležitosť, že to robíte takto aktívne. A na záver, môže ešte dole, prosím ťa. A dobré je, keď sa dá vždy voľba, akú ďalšiu tému by ste vy osobne navrhol vyučovať v škole. To znamená, že každý záujemca alebo každý účastník, ktorý prejaví záujem akýkoľvek, že príde na nejaké stretnutie, dostane ako keby domácu úlohu, to je ako keby aj dneska domáca úloha pre vás, viete, že v škole sú domáce úlohy, porozmýšľať, čo by ste vy osobne navrhli, lebo samozrejme tu bolo iba rámcové nejaké témy, čo by vás osobne zaujímalo pre váš osobný život, čo by najviac prinieslo prínos pre to, keby ste sa zlepšili v nejakej oblasti. Ja som robil, keď som robil tieto kurzy, tak robím k tomu vždy také jednoduché manuály, kde ten človek vlastne si vypisuje priamo akčné kroky, to znamená, že čo urobí, čo by malo byť doma, napríklad zlozvyky, ako sa odstraňujú, opačne dobré návyky, že si vybere z 10 možností, hľadá sa aký je komunikačný typ a tak ďalej. Takže všetky tieto veci sú fakt spracované ako keby zaujímavou motivačnou formou a toto vlastne by mal byť akože taký ten, a touto otázkou by sme sa dokázali zistiť, čo tých ľudí najviac trápi, ako čo treba najskôr riešiť. Takže toto je zhruba stručne tento môj návrh pracovný a teraz by som dal priestor na tú diskusiu, dobre? Takže ďakujem. Pýtajte sa na čokoľvek, na čo nechcel vám odpoviem, hej? A ak som to správne pochopil, ty to vlastne navrhuješ ako nejaký projekt, ktorý návrh v rámci toho združenia respektíve hnutia? Ja som to... Ja práve som to ako v tom, nie že nemám jasno, lebo neviem práve to občianske združenie zmena, ja som že preto by to bolo výborné. Lebo hnutie de facto není, ako to povie presne, o peniazoch. Nie o peniazoch, není subjekt. Není subjekt, po ktorým sa to dá robiť, nedá sa to robiť pod internetovou stránkou. To som myslím, takže preto ten návrh by vychádzal z toho, tam všade hovorí, že škola zmení ako keby, hej, občianske združenie. Inak každé občianske združenie, akékoľvek, či sú to ochrancovia vtákov, Greenpeace a tak ďalej, majú svoje školy, kde odozdajú vlastne tie informácie tým ľudia a tým si ich aj získavajú. Takže bolo by to dobré aj pre zmenu. A ten typ informácií myslíš, že by mohol byť prínosom teda pre členov toho občianskeho združenia? Ty máš výhodu, že si to nemusel riešiť, Andrej. Na budúce sa aj ty takto posadíš, je to dobré, keď sa sedí, odložia sa všetky veci, vieš, dá sa na to viacej času. Ja by som bol sám zvedavý, že ktoré knižky by si ty vybral. Vieš, takže preto vraj, že malo by to byť ako tieto základné veci sa riešia 3 základné veci. Rozvoj osobností, komunikáciu a tímovú spoluprácu. Na tieto 3 základné veci vlastne celé to postavené. Či to v oblasti aj tej zdravia, aj psychiky, aj nejaké tej idei. Takže presne som si neodpovedal na tú otázku, ale verím, že každý sa nájde. Tak ako si títo ľudia tam našli určitú knižku, čo ich zaujíma, tak asi každý má niečo, v čom by sa chcel zlepšiť. Ako však ja to som chcel vedieť, že tímová spolupráca, medziľudská komunikácia. Jednu vec som ešte zabudol, prepáčte, vlastne akékoľvek školenie, či sa učíte paragliding, orientačné potápanie alebo nejakú školu, tak sú 3 základné pravidlá. Musí to byť postupne, primerane a pravidelne. To znamená, že postupne pomaličky pridávať tie veci, nedá sa hneď do studenej vody, nedá sa hneď skákať z moutia mostíka. Potom to musí byť primerane, tým sa myslí aj
každý sme individuálni. Niekto si z tej dvojhodinovej prednášky odniesie jednu vec, ktorá je pre neho zaujímavá a dobrá. Niekto si odniesie toho viacej. Každý máme iné schopnosti príjmania informácií a použitia. A druhá vec je, že musí sa to robiť pravidelne. To znamená, nemá to význam, tak ako keď idete na angličtinu alebo chodíte do fitness. Ak chodíte raz do mesiaca, tak tie výsledky nebudú. Preto vrajím, že nejaká tá opakovateľnosť je tam nutná a práve to je dobrý zase opačne dobrý ťahák pre tých členov hnutia, že vlastne môžete sa s nimi stretávať opakovane. A vlastne tým si ich môžeme pritiahnuť na dlhšiu dobu a držať ich v tej aktívnej činnosti, o čom sme hovorili vlastne. Ako sa tu meria tá úspešnosť toho celého? Alebo nemeria, alebo skôr, je to iba o vnútornom pocite koniec koncom? Je to o vnútornom pocite. Ja som si tam dal nejaké tie kvantitatívne kritériá z hľadiska počtu, to sa dá vyhodnotiť. Dá sa to vyhodnotiť z hľadiska nejakých financií. A z hľadiska, asi na to, čo sa pýta, že z hľadiska toho, že či tých ľudí dokážeme počas toho roku udržať a motivovať a budú naďalej aktívne pracovať pre to hnutie. Ak sa ukáže, že im dávame nejaké informácie, ktoré nepotrebujú alebo nepovažujú za zaujímavé, tak zrejme to nezaujíma. Opačne budú vidieť, že im vieme poskytnúť nejaký upgrade, im vieme poskytnúť, čo je pre nich zaujímavé, dáme tomu, ktorý nemôžu nikde dostať, tak vtedy je možné, že bude to mať efekt pre to hnutie. A myslíš si, že by do toho bolo treba možno aj zakomponovať nejaké informácie o tom hnutí, aby vôbec vedeli, že do čoho idú? Lebo toto sú také, že základy medziľudskej komunikácie. To sa dá robiť s ktoroukoľvek skupinou na svete, kdekoľvek. Presne. A toto, lenže či by v rámci toho hnutia to nemalo byť trošku obmedzené, alebo neobmedzené, aby tam boli tie ciele stanovené na toho hnutia, aby sa to na tom orientovalo. Na to som sa pýtal, keď tam je poslania zmeny, tak jasné, že by to mal byť prospech poslania zmeny. No, napríklad v súlade s tými hodnotami, ktoré máme napísané v tých... Určite, tie hodnoty sú bežné ľudské, ktoré sú relevantné pre akékoľvek skupiny. A všeobecne informovať o hnutí ako takom, že aby vedeli, že do čoho idú. Áno, ale dajme tomu až v druhej etape. Nemusí to byť neviem, že v druhej etape, ale povedať áno. Jasne sa dá definovať, kto tú školu robí, pre koho robíme, ale netlačiť ľudí, nemala by to byť náboženská škola, že to, čo som hovoril, že nie je to iba jediný správny smer. Proste otvoriť ľuďom oči, že aby vyskúšali si to, naše to nesprávne riešenie. Ak im to vieme poskytnúť zaujímavou formou, tak je možné, že budú prístupnejšie aj všetkým týmto smerovaním. Takže týmto spôsobom Nech sa páči. Týmto spôsobom ich nejako, nie že nalákaš v úvodzovkách, ale na takýchto všeobecných veciach ich donesieš a potom prídu kvôli tomuto, chcú sa zlepšiť v rámci medziľudskej komunikácie. Že vieme im pomôcť v nejakých oblastiach, tak budú prístupnejší v tom, že vieme pomôcť aj v nejakých víziách. A potom sa možno pridajú k tomu. Potom je väčšia šanca, že si ich získame, presne ako si povedal. Čiže keď tak na tým uvažujem, že čo je cieľom celého tohto, je to motivácia ľudí. Čiže ich motivácia začať uvažovať nad sebou, začať vedieť alebo pokúsiť sa hľadať spoločné riešenia, naučiť sa komunikovať tak, aby našli tie spoločné riešenia. Čiže tak ako by som povedala, že je to taká základná, nejaká bazálna téma, ktorej by sa mala škola odpichnúť. Asi tak? Toto? Aké náklady sú s týmto projektom spojené? Náklady sú, to je otázka vlastne priestorov, raz na 2 hodiny. Ja čo som tam dal tie ceny zhruba, tak ja podobné kurzy robím. Čiže fakt možno Jankovi povedať. Náklady sú minimálne, Andy. Pokiaľ my máme priestor, povedzme tieto priestory v centre, tak tieto vieme poskytnúť za veľmi dobrých podmienok a tie náklady si ľudia potom hradia sami. To je minimálna podmienka, že tie náklady si musia oni proste nejakým spôsobom zainvestovať. A doteraz to robíš v nejakých prenajatých priestoroch alebo niekde, kde... To robím rôzne vzdelávacie organizácie, robím pre neziskové organizácie, pre akadémiu vzdelávania, pre štúdiu zážitku som to robil, to sa dá kdekoľvek robí. Máš všetky chaty na Slovensku sú poloprázdne, ktoré mimo sezóny ti ponúknú za také ceny, ako teraz zdarma sály, zdarma všetko, len by si tam dotiahol 10 ľudí, ktorí tam budú vytvorené do tam zdarma. Je to taká... Že tu bude treba riešiť aj tieto nájmy, lebo si hovoril, že to bude nielen v Bratislave, ale... Ja som to ako navrhoval, že tým by sme práve aktivovali tie ostatné pobočky, aj s tým, že nie, že ja by som to robil, ale práve, že možno tie prvé kurzy áno, alebo by sme sa... Vlastne ten tým, ktorý by bol v tom projektovom návrhu, by pripravil vlastne presne schému toho kurzu, odskúšali by sme to niekde a cieľom by bolo skôr, aby sme našli niekoho, kto bude naďalej robiť tie kurzy v Košiciach, niekoho, kto bude ich robiť v Nitre a tak ďalej. To by vlastne mohlo byť akože aj cieľom
Lektoring, lektor, presne. Nájsť a naučiť nových lektorov, ktorí budú pokračovať ďalej. No, len tam budeme musieť, Mirko, domyslieť jednu vec, pretože takéto veci robí x vzdelávacích organizácií, to mi určite dáš za pravdu a my sa chceme aj niečím odlišovať od tých organizácií. Aby to nebolo iba tak, že budeme 100 produktov a bude ponúkať to isté. Ja oceňujem, že si s týmto prišiel, oceňujem to, že to chceš postaviť na triezvom základe, pretože toto sa hodne opiera o praktickú psychológiu a o praktické výsledky. Nie je to založené, ak som to správne pochopil, na nejakom mysticizme, ezoterizme, ktorý je ťažko kompatibilný s cieľmi Zeitgeist a vôbec občianskeho združenia Zmena. A proste chceš ponúknuť témy, ktoré by mohli byť zaujímavé ako pre členov, tak aj pre nečlenov organizácie. A to je tiež jeden zo spôsobov, ako o sebe dať vedieť a dať ľuďom príležitosť začať sa zaujímať, ako Pagitka motivovať sa a možno sa aj ďalej pýtať, tak o čom je potom to vaše Zeitgeist. Toto sú dobré veci a chcel by som vedieť viacej. Presne to istím. Cez iné aktivity priťahujem ľudí na tom hnutiu. Tí, ktorí hneď nepochopia ciele, smerovanie a tak ďalej, ukázať im, že vlastne vieme ako funguje život, vieme, ako funguje komunikácia a keď získame u nich akýsi pozitívnu skúsenosť s nami, keď získajú, tak tí ľudia ďalej budú spolupracovať a dá sa počúvať. A páči sa mi, že to chceš postaviť prakticky, aby nezostalo proste len pri teoretizovaní, ale to, čo hovoríš, zážitková pedagogika je, tak teraz si to vyskúšajte, či to funguje. Presne. A k tomu, čo si povedal, totiž tú zážitkovú pedagogiku nerobí až tak veľa firiem. Máš pravdu, tak ako ani zážitkov psychológiu nerobí veľa. No, lebo keď tu bol ten festival vtedy, keď sme sa prvý raz stretli, tak ja som utekal tu, to bol ten GR, tie ľudské zdroje tu boli, tak tam bolo iba 4-5 firiem, ktoré to robili v Bratislave a nikde inde sa to nerobí. Používajú to rôzne, SOSNA to používajú, občianske združenia, ktoré sú ekologické a tak ďalej, veľa tých hier, veľa tých aktív používajú, ale nie v takejto forme ako. Tak boli postavené ako nejaké školy na nejaké kursy. Takže chceš jednak výsť toho, čo ľudí naozaj motivuje. Ak som ťa správne pochopil, nechceš im vnúcovať témy. Ty si iba určil okruhy. Telesné zdravie, vzťahy a nazvime to duchovný zmysel života. Teda to je hodnota, ktorá ťa najviac motivuje. Aby si si upratal sám sebe, aby si si robil poriadok. Ty si stanovil 3 veľké okruhy. Ale čo v rámci týchto okruhov ľudí zaujíma, to nech si oni stanovia sám. Týmto nebudeš dopredu nanúcovať toto áno a tamto. Vychádzaš z toho, čo hovoria ľudia. Tieto knihy, to bol modelový príklad toho, ako sa skupina vie dohodnúť na tom, čo je pre ňu prioritou, čo je pre ňu najdôležitejšie. A ty ako lektor, ako zážitkový pedagóg reaguješ naozaj na skutočné potreby ľudí. Čiže ty nevnúcuješ toto alebo hento. Proste toto je tá spätná väzba. Ja potrebujem vedieť, čo tí ľudia chcú. Ja nechcem nútiť ako moje náboženstvo, nejaký môj smer, ale najprv sa opýtať, čo potrebujete, a to je môj výzor. Tak. A tomu používaš napríklad aj tieto knihy, ako jedno z ako to vlastne. Ale existuje tisíc iných spôsobov. To bola len ukážka. Práve ako si presne povedal, tým koučovaním by som vlastne vás doviedol spoločne, sme došli k jednej knižke, ktorá by bola ako akýmsi priorit, tak ako máme nejaké cieľe, možno aj 10 cieľov, 20. A vlastne v rámci času toto bola prvá vec, ktorú by sme riešili. A tá by vyjadrovala skupinový konsenzus. Prioritu skupiny. Presne. Dovolím si tvrdiť, že by nevyjadroval, lebo tam by muselo obrovské množstvo ľudí urobiť strašné kompromisy. To by vôbec nebola pravda. Ale možno, že aj konsenzus. A konsenzus nie je o tom, ja urobím konsenzus a učím sa niečo, čo nepotrebujem. A to je rozdiel. Rozumieš, že ja urobím konsenzus, proste, že áno, poviem príklad, áno, teda, že ideme sa zaoberať duchom, ale pritom proste len 3 ľudia dali tomu, dajme tomu, že jeden človek dal 5 bodov a už ostatní sa musia, alebo 2 dajú 5 bodov tomuto a tým pádom sa musíme všetci zaoberať duchom. Rozumieš mi, čo chcem povedať? Nemusíme sa zaoberať. Ale keď príde tá téma, ten večer, keď sa zaoberať duchom, tak tam musíš ty prísť, nemusíš ten prísť a tak ďalej. Tam je iba ten, koho to zaujíma. K tomuto, čo hovoríš, určite poznáte Grónsko, keď ťahajú psi sane. Na ľažke to iné, tam je krajina, ktorá je zarastená, tam sú tie psi za sebou postavené, ktoré sú vodcovia a tak ďalej. Ale v Grónsko je to tak, že tam sú rovné planiny. Tam funguje tu tak, že tu keď sedí vlastne ten nejaký inuit na tých sánkach,
mašer je teda v Amerike, ale áno, ten vedúci toho psieho záprahu, tak v Grónsku sú tie psy zapriahnuté takto, je najväčšia šnúra, a teraz sa symbolicky dá psík je jeden, a potom sú takto postupne zapojené ostatné psy. Je to kvôli tomu, že to Grónsko je planina a môžu sa preloviť tie kryhy. V Kanáde a v Amerike je to proste povedané tak ďalej, takže tento spôsob sa používa v Grónsku. A tu funguje zase taká vec, že tento mašer rozhoduje, kam tá skupina pôjde. On si zvolí ten smer, má toho lídra, toho vodcu, toho psíka prvého, dneska mi hore uši, zakrútený chvost. Tak on si určí, kade majú tie sane ísť. On vie, kde je to nebezpečenstvo, kde sú prekážky, kde je tenký ľad, kde je nejaké prehlbiny, alebo kde sú nejaké hory. Stáva sa, že ten líder to chápe, tie jeho pokyny, ostatní psi to nemusia počúvať tie pokyny, sa riadia tým hlavným psom. On určí smer, ak pes, ktorý všetky tie psy ťahajú ako keby týmto smerom, hej, takto. Z fyziky by sa dali rozložiť tie sily, hej, nebudem teraz kresliť proste. Každý ten pes, ktorý je vedľa, celú tú silu prenáša nielen tak, ale trošku aj brzdí svojím spôsobom. Pes, ktorý ale nechce ťahať, alebo dokonca tu zbadá nejakú srnku a chce odbočiť, tak ten brzdí celý ten záprah. Tak ten inuita to robí tak, že jednoducho odpojí a zoberá do saní. To znamená, že vždycky, keď je nejaký spoločný cieľ, treba zaujať alebo treba získať to hlavné gro tých ťahačov, ktorí idú tým smerom. Tí psi, ktoré vlastne odbočujú trošku, alebo nejdú tým hlavným smerom, aký je určený, tak tie musia byť svojím odpojené, lebo potom brzdia celú tú skupinu. Môžu byť chvíľu väzené, môžu za chvíľu posadiť, môže sa im chvíľu pomôcť, alebo sa nechajú týždeň oddychnúť a potom, keď budú OK, tak môžu ťahať. Alebo sa pre nich potom vytvorí iný zápach. Alebo sa zedia. Viete, ako sa dá zjesť pes? Jedli ste také zjedu psa? Ja sa pýtam to. Jedli ste melón takto? Melón, veľký červený melón. Ako ste jedli? Ústavy. No, to jasné, ale tak si ho napchal? Počasia, presne. Najväčšia vec sa dá zjesť po častiach, a pes sa dá zjesť po kúskoch. Iba po kúskoch, hej. Aj more, keď sa povie, že vypí more, dá sa vypiť po dlhoch, nie to dlho teda po dlhoch. Čiže aj tu by sa malo všetko robiť po kúskoch, po troškách. To som možno odbočil, len som ti chcel odpovedať, Karol, že presne, keď takto nemá záujem o danú tému, alebo vyjde mu, že nemá o tej témy záujem, tak on na ten víkend, na stretnutie nemusí prísť, príde na to, zase keď bude ten záujem. Preto to poradie, ja som tu mal poradie tých knížiek až do 6. Čiže na nasledujúcom stretnutí sa riešili ďalších tých knížiek. Že určite si aj tie našiel tému. Možno o týždeň, možno o 2 týždne, ktorá bude zaujímavá. Ale ja si to nakoniec viem predstaviť veľmi jednoducho, pretože na to môžeme využiť aj fórum, proste každý má nejaké priority, každý jeden človek má priority a je možné proste vytvoriť x paralelných proste tréningov, stretnutí, čokoľvek workshopov, keď niekoho zaujíma varenie a dá sa dohromady dostatočný počet ľudí, tak ideme na toto. Hej. Keď sa niekto zaujíma, ja neviem, o problematiku vzťahov, no tak ideme na toto, ale musí to byť proste dostatočný počet záujemcov. Jedni nemusia mať záujem od druhých, to je v poriadku, ale každý má možnosť voľby. Môžu vzniknúť fitka úplne novým spôsobom, sa volá funkčný tréning, ktorý nepotrebujete práve fitka chodiť platiť kúbové karty, ženy cvičia spoločne, v telocvičniach s jednoduchým nástrojom, dokážu, sú sa stretnuté ženy prvé, to chodia tie ženy tie fity. Jednak druhá vec je, že akože jasne si chcú zlepšiť fyzický vzhľad, zdravie a tak ďalej, ale v prvom rade chcú sa s niekým rozprávať, čiže môžu z toho vzniknúť skupiny žien, ktorí spolu cvičia, ktoré spolu varia. Môže vzniknúť, bol som minulé som na stretnutí, kde je chlapská skupina, kde si riešia svoje zase problémy. Zase znamenosť. Moja predstava je, Mirko, taká, že témy by slúčovali samotní záujemci. Čiže my by sme im dali len určité VR možnosti, na ktoré oni môžu zareagovať, ale môžu prísť so svojimi návrhmi. To je prvá vec. Ďalšia vec je, moja predstava je taká, že tí, ktorí majú záujem, najmä v rámci hnutia, teraz budem uvažovať smerom k nám dovnútra, by neboli iba v zmysle, že ja som prišiel na tvoj lektoring, áno, ale aj ja sám, ak sa na nejakú tému cítim a je to dobré, tak ja si zase svoju tému zorganizujem, prizvem ľudí a ja to odlektorujem. A odlektorujem to proste spôsobom, ktorý mi je blízky a ktorý dáva praktické výsledky. Takže vlastne každý z nás je vo obidvoch pozíciách. Ja môžem lektorovať, ja môžem učiť
A ja sa môžem od teba učiť. A ty zase odo mňa sa môžeš Ale učiť. určite, presne tak, a určite sa nájde žena, ktorá je dobre v zdravej strave, kde sa nevyznám, a tá žena bude viesť tej kurzy o tej zdravej strave pre tých záujemcov. Čiže toto je ďalšia možnosť, ako angažovať vlastne členov hnutia. To, čo ste robili, tie profily, tam má každý napísané, čo ovláda, alebo čo je jeho hobby. A presne týchto ľudí treba, ak má niekto hobby, že aj cvičí alebo chodí, tak to môže byť tento krátko tréningu sa môže stať inštruktorom, proste pre nejakú skupinu a tak ďalej. Jedno z praktických takých lektorovaní by bolo lektorovanie o lektorovaní. Pokiaľ by ľudia mali záujem dostať akési minimum, ako sa to robí, tak tomu by bolo možné vytvoriť povedzme nejaký lektoring, alebo nejaký seminár, alebo nejaké stretnutie, aspoň základy, aby ľudia vedeli základné veci, ako sa to robí. A potom, ako si oni už naplnia tému, o čom tá téma bude, tak hovorím, bude to na nich a bude to na tých ľuďoch, ktorí majú záujem. Takže tam, ako ja to cítim, tam sa medze nekladú. Ide len o jedno, aby ľudia sa naučili veci, ktoré majú záujem, ktoré ich motivujú, hej, ktoré sú praktické a ktoré prinášajú veľmi konkrétne výsledky. Tí ľudia to proste pocítia potom v svojom každodennom živote a je to úplne jedno, z aké oblasti to bude. Ale sleduje to jeden spoločný cieľ, ako ja tomu rozumiem. Zvýšiť akúsi sebestačnosť. Zvýšiť akýsi vnútorný potenciál ľudí, reagovať samostatne a nezávisle na podmienky. Keď mám schopnosti, keď mám praktické zručnosti, keď mám dobré vedomosti, tak zrejme na tomto sa zhodneme, môj potenciál sa zvyšuje. Som menej závislý na podmienkach. A to je jeden napríklad z cieľov školy zmeny, ako chápem ja, ale zrejme na tom sa zhodneme. Určite, ja som tam vychádzal z tej veci, to presne tak. Takže tam sa medze nekladú. Všetko to záleží na ľuďoch, o čo majú záujem a čo vedia ponúknuť do spoločnej misie. Ide len o to, aby sa to učenie realizovalo na základe najlepších poznatkov z andragogiky, z pedagogiky, z psychológie. Ty si ponúkol napríklad zážitkov pedagogiku ako jeden veľmi efektívny spôsob, ako ľudí niečo naučiť. A tá hlavná myšlienka je veľmi jednoduchá. Nehovorme iba o tom, poďme to urobiť. To je zmyslom zážitkovej pedagogiky. Že okrem toho sa ľudia učia aj komunikovať, že sa učia sa zľaďovať, že sa učia vzájomne riešiť problémy. To je ešte ďalší bonus, ďalšia pridaná hodnota spoločnej aktivity. Tak som to pochopil. Môžem, ja som ešte tuto otvoril na veľkú obrazovku tizianeducation.org. Sa toho chopil jeden chlapík z Anglicka, spravil aj na ZIDE v Londýne takú prednášku. Ako si na tom s angličtinou? No. Neviem. Tak prípadne, kto by chcel samozrejme na tejto stránke nechať inšpirovať, pozrieť si jeho prednášku. No. Pozerať si web stránku. Čo tam je? Tento chlapík, to je ten, čo chodí po tých školách a má prednášky pre malé deti, čo? To je presne to, čo bolo na ZD, keď tá partia tých gymnazistov povedala, že by chceli mať tiež vieš nejakú hodinu prednášku v malej škole pre učiteľku. Ja poviem rovne, ja si netrúfam na malé deti. Viem, že to moja mama je učiteľka, česká učiteľka, ale ja mám skúsenosti s dospelými. Aj preto, lebo tí dospelí v súčasnosti nám môžu maximálne pomôcť. Jasne, že tá výchova musí prejsť potom aj na tie vyššie ako kategórie. A v prvom rade by sme sa mali zamerať na tých ľudí, ktorí v súčasnosti sú aktívni. Takí, ktorí by mohli prakticky vstúpiť do presne. A to sú už mladí a dospelí. Takže vrát netrúfam si na deti, ak je to priamo na deti, vieš, zamerané. To by muselo No, sa zameriava na deti, ale to je všeobecné vzdelávanie. Určite. Budem rád, ak by sa to dalo akúsi prehodiť cez prekladač, vieš? Tak to viem. Cez Google, to pôjde, no. Ja som sa navrhol teda, ak nejaký ďalší postup hľadiska takéhoto projektu zároveň. Či by bolo... Obrátiš sa nám. Dobre. A my dva budeme spolupracovať. Dobre. Díky. Dobre, z mojej strany všetko ďakujem za pomoc. Počujem, Andy, máme ešte nejaký? Mám ešte krátkosti, vám chcem povedať niečo o Českej republike a potom skončíme, dobre? Okay. Môžeme buď teraz, alebo vám krátku prestávku robíme. Môžeš, no, poď. Môžeme nie teraz, dobre.